Milé deti, milá mládež, milé sestry, milí bratia, srdečne vás pozdravujem, ako začíname pôstne obdobie v roku 2021. A na toto pôstne obdobie si môžeme zobrať slovíčko popol, aby nám pripomenulo, ako môžeme prejsť touto vzácnou duchovnou dobou. Prvé písmenko v slove popol, P, nám pripomína prežehnanie. Dajme si záležať zvlášť týchto 40 dňov pôstneho obdobia vždy sa prežehnať uvedomelo, sústredenie a zdá trošičku pomalšie. Teraz, keď sú naše kostoly pozatvárané a ideme okolo nich, mysľou a srdcom sa spojme s Pánom Ježišom, pomaličky sa prežehnajme či väčším alebo menším krížikom. Povedzme mu, že ho milujeme, že túžeme sa s ním čoskoro spojiť vo svetom príjmaní. Poďakujme sa mu, že zomrel za nás na kríži. Vyprosme si silu v rozličných pokušeniach. Druhé písmenko O nám pripomína omšu. Svätá omša je obeta Pána Ježiša, ale aj naša obeta, lebo my sme do nej vtiahnutí nielen tým, že Pán Ježiš na nás myslel na kríži, ale nám aj povedal, toto robte na moju pamiatku. A tak, či sledujeme svätú omšu cez televíziu, rádio, internet, alebo nám v tomto pôstnom období bude dopriate konečne byť na nej aj osobne, spájajme sa s obetou Pána Ježiša. Ďalšie písmenko je opäť písmenko P. A tu si môžeme pripomenúť peniaze. V pôstnom období zvykneme robiť nejakú formu sebazáporu alebo odriekania si čokolády, pitia, jedenia, nakupovania či osobného alebo cez internet. A tak nás chcem pozbudiť všetkých, ak si dáme takýto typ sebazáporu, skúsme ho urobiť takým spôsobom, že čo ušetríme, to môžeme odložiť pre núdzne rodiny, pre nejaký misijný projekt. Pamätám si jedného mladého tínejdžera, ktorý sa volal Peter, ktorému bola diagnostikovaná rakovina a v nemocnici, v ktorej bol, ponúkali týmto mladým pacientom 500 eur, aby si zakúpili nejaký dobrý tablet alebo nejakú elektroniku. A tento mladý chalaň, vediac, že zomrie, hovorí, tu máte tieto peniažky a dajte ich na misie, na projekt vŕtania vody. Táto voda bude tým pohárikom, o ktorom Pán Ježiš hovorí, dali ste mi piť, navštívili ste ma, čokoľvek ste urobili jednému z mojich najmenších, mne samotnému ste urobili. Ak by sme nerozmýšľali pri tomto druhom péčku o peniazoch určite môžeme rozmýšľať o písme. Dajme priestor a čas Božiemu slovu. Ďalšie písmenko je písmenko O. Ochota. S ľuďmi, s ktorými žijeme, s ľuďmi, s ktorými spolupracujeme. Naučme sa ich opýtať, s čím ti môžem dnes pomôcť. Špinavé riady? Otvorenie dverí? Alebo aspoň to jednoduché úsmev cez rúško? Posledné písmenko je L, ktoré nám pripomína láskavosť. Aká dôležitá je láskavosť a veľkodušnosť v rozhovoroch. Je toľko ľudí, ktorých je nervóznych, frustrovaných, znechutených a naša láskavosť im môže pripomenúť dobrotu Pána Ježiša.